Život sa skladá z množstva drobných dní, ktoré rýchlo unikajú a nám ostávajú už len spomienky. Stredajú sa v ňom radosti so starosťami. Zišli sme sa dnes, celá naša rodina, aby sme oslavili vzájomné 70. jubileum našej milovanej mamy, babičky, sestry, švagriny, svokry, svátky. Všetkým vás srdečne vítam na tejto radostnej udalosti. 70-ka je vek, kedy sa človek už pozerá na seba a na jeho život je naplnený rôznymi zážitkami, spomienkami, skúsenosťami, životným poznaním. Mnoho ľudí, ktorých si poznala a ktorí vstúpili do tvojho života, mnoho pekného, radostného, ale aj ťažké chvíle, veľký žiaľ. 70 rokov je neuveriteľne bohatý životný príbeh, plný lásky, starostlivosti, múdrosti a nespočetných okamihov, ktoré si pre nás všetkých vytvorila. Si stelesnením veľkej sily, trpezlivosti, dobroty, nezištnej lásky. Mamka, babka naša, nemaj slzy v očiach. Nie je na to dôvod. Tvoj úsmev si všetci želáme, tvoju radosť. Sme to my, tvoje deti a vnúčatá, ktoré si ťažko vychovala a pripravila na život. Bola si príkladom starostlivou matkou. Sú tu aj tvoje vnúčatá a verme, nie je ich málo, o ktoré sa s radosťou staráš, ktoré si bez váhania varovala, keď sme to potrebovali. Sme vďační za všetko, čo si pre nás spravila a čo pre nás robíš. Dnešný slavnostný deň ti želáme všetko najlepšie do ďalších rokov. Zo všetkého najviac si želáme, aby ti slúžilo zdravie. To je to najdôležitejšie a aby si v zdraví užila ešte mnoho rokov. Ja sa chcem poďakovať všetkým, že ste prijali moje pozvanie a prišli na toto posedenie. Ďakujem vám veľmi pekne. No, super. Ďakujeme. A ideš, papa? Hej, môžem. Na
milá babka. Fočíme sa. Len čo stihnem. Mňa baví toto.
Ruďa. Živio, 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 mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio, mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živio, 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 živio. Hej, všetko najlepšie! Všetko najlepšie k 70-ke! Super!